Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca. Pani komisárka, pred nastávajúcou konferenciou v Durbane treba k stanovisku únie povedať niekoľko zásadných vecí. V prvom rade únia musí včas a jednoznačne formulovať svoju pozíciu. Musíme predstaviť naše riešenia a musíme byť veľmi konzekventní v ich komunikáciách a v ich presadzovaní. Musíme sa tiež jednoznačne vyjadriť za podporu pokračovania Kyotského protokolu, pretože jeho účinnosť práve koncom budúceho roka vyprší. Je to absolútne jasná požiadavka a celkom jednoznačný indikátor úspechu alebo neúspechu Durbanského vrcholového stretnutia. Keby sa nemalo po roku 2012 pokračovať v Kyotskom protokole, Durban by sa zapísal do histórie ako dejisko porážky globálnych snah dostať klimatické zmeny pod kontrolu. Zároveň som však presvedčená, že by to žiaľ nasvedčovalo aj o zlyhaní vplyvu Európskej únie v tejto oblasti. Zatiaľ sme optimisti a veríme, že únia sa stane nielen lídrom, ale že konferencia dopadne dobre. Ďakujem veľmi pekne.